10 rokov sa na to chystá. A skutek utek. A tuším, aj štetec utiekol. Vraj, musím sa najskôr s niekým poradiť. A už sa radia 2 roky. Pekne ste mu to natreli. Nechajte vašu schránku, bránu či plot hovoriť o vás len pekné veci. Použite Alkyton priamo na hrdzu, betón alebo drevo. Sme FRB.sk, internetoví špecialisti na farby.